Líška Fabela so svojím oranžovým kožúškom a veľkými hnedými očami sa jedno jesenné ráno prechádzala tichým lesom, kde vzduch voňal vlhkou zemou a tlejúcim lístím. Bola smutná, pretože jej obľúbená lúka, kde rástli tie najkrajšie zvončeky a tancovali najpestrejšie motýle, bola naraz prázdna a šedivá. Všetky kvety zmizli, ostali len suché stonky a ticho. Fabela si sadla pod starý javor, zaborila ňufáčik do kožúška a povzdychla si. Zrazu uvidela, že na konári nad ňou visí malý strieborný oriešok, ktorý jediný žiari uprostred šedi. Natiahla labku, oriešok sa sám uvoľnil a spadol jej priamo do dlane. Oriešok nebol prázdny, ukrýval jedno jediné semienko. Tak malé, že vyzeralo ako kvapka jarnej rosy, ale voňalo ako 1000 rozkvitnutých lúk. Fabela sa zamyslela nad tým, či je to jej poklad, ktorý si má schovať pre seba, alebo či je to dar pre celú lúku. Spomenula si na slová múdrej sovy, že najcennejší poklad je ten, ktorý sa rozdá. Srdce jej poskočilo radosťou a Fabela sa rozhodla vrátiť semienko späť do zeme, aby sa krása vrátila. Fabela dobehla na prázdnu lúku, vyhrabala labkou malú jamku a semienko do nej s láskou vložila. Zavrela oči a priala si, aby sa lúka opäť rozžiarila. V tú chvíľu sa okolo nej rozlial žiarivý, teplý lúč a ona vedela, že urobila správnu vec. Už nebolo dôležité, či sa dočká kvetov hneď zajtra, pretože pravý poklad spočíva v nádeji, ktorú zasadila do zeme aj do svojho srdca.